Zdravím, volám Samuel Bojnák a som tréner mládeže Remeška Urbanovo. Trénujem dve kategórie, U13 a U15, nakoľko nás trénerov tu je málo. Sám som tu vyrastal, bol som tu až do kategórie U15, z ktorej ma potom zobrali do jednej z najlepších akadémií na Slovensku, a to do Slovanu Bratislava. Tým pádom som sa sem po nejakých tých rokoch vrátil a snažím sa chlapcom ukázať, že aj z takéhoto klubu, alebo teda malého mesta, sa dá dostať niekde ďalej. Vás, Nike, by som chcel poprosiť o grant z vašej nadácie, aby sme tu vedeli, či už nahľať nejakých tých nových trénerov, aby sme nemuseli dvaja trénovať jednu kategóriu, alebo aby sme mohli kúpiť nejaké nové pomôcky, aby sme vedeli skvalitniť ten tréningový proces, nakoľko nás ako malého mesta a malého klubu by mala byť vízia, že tu posúvame chlapcov do okolitých väčších miest, ako sú Komárno, Dunajská Streda, Nové Zámky, Nitra napríklad kedysi, alebo či už to je Slován, Žilina, Dunajská, to už je potom na chlapcoch, ale ja si myslím, že celý ten grant, alebo teda nejaké tie peniaze z tej nadácie, ktoré by ste nám poskytli alebo dali, by sme určite využili na skvalitnenie tréningového procesu pre mládež, pretože to je naša priorita. Ďakujem.